Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Povolanie. Autor knihy je Cestoviny. To by mohlo byť toto posledné. Kitabin Yazari Makarnayer. Kitabin to je genitív vlastníka. Všetko, čo začína na alebo čo je za of, to je genitív, autor koho čoho knihy, takže genitív. Yazar je spisovateľ, prihlasovacia sa koncovka i. Zamestnanci čítajú knihu. Číta tú knihu, lebo je tam koncovka i. Kitab. Kniha je kitab. Špecifický priamy predmet je kitaby. Dochádza tu k mutácii, spoluhláskovej mutácii, pa sa zmení na b. Takže máme to takto. Spisovateľová mačka. Mačka spisovateľa. Yazarin, genitívna koncovka, kedysi privlastňovacia koncovka. Polisler, bizim adamlarımız. Policajti sú naši muži. Duo je prezident. Duo. Duo. Başkan. Tam je tam aj bir başkan. Başkan. Bir yazar, kitap yazar. Bir yazar. Bir yazar. Kitap. Yazar. Yazar. Yazar znamená jednak spisovateľ a jednak píše. Takže spisovateľ píše knihu, píše knihy. Polícia, polis. Polis. Ben başkan. Som prezident. Ben. Başkan. Ona je riaditeľkou, nie ja. O. O. Midir. Midir. A ja nie, bude takto. Môžem tam dať aj pen. Ben. Dil. Je tam veľa inžinierov. Dáme. Veľa je čok. Inžinierov. Inžinier je Mühendis. Po slovičku čok sa množné číslo nedáva, takže znamená to veľa inžinierov. Existuje var. Čok Mühendis var. Perfektne.